Budeme teraz pokračovať ďalším praktickým tipom. Takže momentálne vidíme, že náš Excel hárok je celý biely. Nevidíme tam tú excelovskú mriežku, nevidíme tam tie stĺpce a riadky. Aby ste rozumeli, čo mám na mysli, vytvorím tu nový hárok. Vidíte, že tento hárok má tie naše excelovské bunky viditeľné. Takže otázka je, ako by sme vedeli tie excelovské bunky, tú viditeľnosť tej mriežky zapnúť. Ideme na vec. Ideme na kartu zobraziť a na karte zobraziť nájdete v skupine zobraziť možnosť mriežka. Keď tú mriežku zapnete, tak mriežka bude viditeľná. Uvidíte bunky. Naopak, ak tú mriežku vypnete, tak uvidíte len biele pozadie. Nebudeme vidieť žiadne excelovské bunky. Teraz budeme chcieť mať mriežku zapnutú, takže nechám si ju zapnutú a ďalšie kroky nás teraz prevedú cez rýchlu orientáciu po hárku.